paráda. Nedeľné zamyslenie s Jozefom Kozákom. Máte aj vy školáka? Na akej je škole a do ktorej triedy ide? Nemusíte odpovedať. Myslím, že v posledných dňoch ste to opakovali už neraz. Predavačke v obchode, susede vo vchode, či kolegom v práci. Žijeme tým už pár dní, že zajtra sa otvoria opäť brány našich škôl. Niektorí sa nevedia dočkať normálneho režimu detí a reagujú na tento fakt slovkom konečne. Iní už dnes prežívajú napätie, ako to ich dieťa zvládne. Predsa len, aj keď to nepovieme nahlas, predsa len poznáme silné aj slabé stránky svojho dieťaťa. A vieme neraz, kde naše dieťa tlačí peta. A tak počúvame rôzne rady a skúšame rozličné kroky, len aby ten moja to zvládli čo najlepšie. Aby sa uchytilo a utiahlo nielen učivo, ale aj nadviazalo potrebné vzťahy a zapadlo do kolektívu. A ideálna predstava, aby to naše dieťa nám urobilo či udržalo to najlepšie meno, ktoré v dedine či v meste máme. Robiť dobré meno však nemáme iba svojej rodine. Veriaci sú pozvaní, aby zrkadlili aj dobré meno Boha. A tak by sme sa okrem iného mali dnes pýtať, ako mám ostať kresťanom v škole, respektíve tam, kde som. Podelil by som sa rád teraz s vami s tromi myšlienkami, ktoré som prednedávnom čítal. Poprvé, odstráň všetky myšlienky na to, že si lepší než ostatní. Si človek. Všetci robíme chyby, všetci padáme. Never klamstvu, že ty si lepší než ostatní kvôli svojej viere. Po druhé, dovol Bohu viesť tvoje slová, činy a kroky. Nesnáš sa robiť veci sám. Ak chceš priznať, že si kresťan, uisti sa, že sa chceš skutočne podrobiť Božiemu vedeniu. Nie svojmu egoizmu či pýche. Neurob z Ježiša divného kvôli tvojim rozhodnutiam. A po tretie, neizoluj sa od ostatných. Nemusíš stráviť svoj čas v rohu telocvične spievajúci Boh nie je mŕtvý, on je skutočne živý, aby si bol kresťanom v škole. Snaž sa odstrániť všetky veci, ktoré ťa budú izolovať od ostatných a namiesto toho dovol si priblížiť životy ostatných do tvojho osobného života. Buď známy ako niekto, kto je prístupný a nechladný a vzdialený. Máš na to, aby si rástol, aby aj iní rástli vďaka tvojmu príkladu. Presne tak, ako je to v jednej starej modlitbe. Pane, daj, aby som priblížil k tebe tých, ktorých ty priblížiš ku mne. A ja len dodám, že môže to byť pokojne nielen v škole. Počúvali ste štvrtú časť nášho podcastu s názvom 2.16. Prihovoril sa nám kňaz Jozef Kozák. Rádio Paráda.